Penzión Anavilla sa nachádza v Piešťanskom parku na nábreží rieky Váh, iba niekoľko krokov od kolonádového mosta a známej sochy Bartolomáča. Lukratívna poloha v blízkosti hotela Thermia Palace s kúpeľmi Irma umožňuje hosťom dopriať si termálny kúpeľ či bahnisko, ktoré svetoznáme kúpele Piešťany tak preslávili. V citlivo zrekonštruovanej historickej Anaville v štýle Art Deco je situovaných 9 komfortne vybavených apartmánov s nádychom luxusu aj histórie. Apartmány sú koncipované pre krátkodobé aj dlhodobé prenájmy. Každý apartmán pozostáva z komfortnej obývačky s kuchyňou, kvalitnej spálne a modernej kúpeľne. Vycibrené materiály a kvalitné remeselné spracovanie je samozrejmosťou. Apartmány sú bezbariérové, priestranné s rozlohou od 40 do 60 metrov štvorcových. Každý apartmán je svojím vybavením špecifický. Všetky sú ale zjednotené rovnakými vysokými francúzskymi oknami a jednotnou podlahou z dubových parkiet. Názvy apartmánov Exclusive, Family alebo Artist prezrádzajú ich špecifické prednosti. Niektoré majú vlastný balkón alebo terasu. V Anaville vás privítame na recepcii s obsluhou a do apartmánov vás odprevadíme výťahom alebo po historickom schodisku. V Anaville vo všetkých spálniach sú zárukou dobrého spánku pohodlné americké postele Box Spring s kvalitným vyvýšeným matracom značky Carlton London. Nábytok a skrine sú z povrchní z dubovej dyhy, v apartmánoch sú televízie, samozrejme Wi-Fi, plne vybavená kuchyňa a elektronické ovládanie podlahového kúrenia a vrátnik. Moderné kúpeľne sú vybavené dizajnovým sprchovým kútom, umývadlom a obložené španielským gresom Italgranity Calacata Green. V priebehu pobytu je hosťom vily k dispozícii salónik Aurel, pomenovaný je po Aurelovi Kajlichovi, ktorý vo vile býval. Kachľový krb v salóniku nie je iba zdrojom tepla, ale aj miestom, kde sa rodí romantika. Krb je pôvodný, je kubistického tvaru s ozdobnou mriežkou, zhotovený ručne z keramických dielov od českej firmy Hartmutsch. Zo salónika sa ďalej prechádza do prekrásnej zimnej záhrady Anita s posedením v lone Piešťanského parku s očarujúcimi výhľadmi. Salónik sa dá pôvodnými posuvnými dverami prepojiť aj za spoločenskou jedálňou Anna, kde je dominantou jedálenský dubový stôl. Hostia tu majú k dispozícii kompletne vybavenú kuchyňu, ako aj výnimočný servis značky Villeroy Boch. Salónik a jedáleň poskytujú možnosti súkromného posedenia či pracovného stretnutia, workshopov, prezentácií a teambuildingov. V penzióne Anavilla cítiť génius loci, vďaka zachovaným štukovým stropom, impozantnému keramickému krbu a pôvodným francúzskym oknám. Pôvodné repasované je aj centrálne terasoschodisko, drevené dubové parkety v apartmánoch a farby stien. Génius loci budovy ale tvorí predovšetkým história tu pôvodne žijúcej rodiny Kajlichovcov. V dome žil a pôsobil známy slovenský akademický maliar a grafik Aurel Kajlich, ktorý tu má aj pamätnú dosku. Jeho otec, významný obecný notár Piešťan, Anton Kajlich, nechal túto vilu postaviť v roku 1927 podľa návrhu architektov France Wimmera a Andrea Schönihu. Anavilla leží v samotnom strede kultúrneho života Piešťan. Prekrásny mestský park, ktorý obkolesuje penzión, je miestom, kde sa celoročne organizujú významné hudobné a filmové festivaly a koncerty, literárne podujatia aj sympózia výtvarného umenia. Iba pár krokov parkom stačí hosťom k návšteve letnej scény s názvom Mušľa. O piešťanskej pešej zóne s množstvom reštaurácií a kaviarní už netreba vôbec rozprávať. Začína sa doslova pod oknami Anavilly. Blízko Anavilly po brehu rieky Váh vedie slnkom zaliata cyklotrasa až k rekreačnej oblasti priehrady Slaňava. Je možné sa bicyklovať, splavovať Váh, vejkovať, člnkovať sa a na kúpeľnom ostrove sa nachádza aj golfové ihrisko. V Piešťanoch vlastníme jazdecký areál Rosa Park s množstvom rekreačného jazdenia na koňoch s inštruktorom. Svetové kúpeľné miesto Piešťany má výbornú strategickú polohu.
Leží iba 85 kilometrov od Bratislavy a vedie doň diaľnica aj priama vlaková trať. Piešťany sú teda z hlavného mesta ľahko dostupné autom aj vlakom. Cesta trvá iba hodinu. V Piešťanoch sa nachádza aj letisko a v priemere do 2 hodín sa tam viete dostať z väčšiny najväčších európskych miest s medzipristátim vo Viedni alebo v Bratislave. Piešťany sú medzinárodnou, skvelo dostupnou luxusnou kúpeľnou destináciou.